Vítajte pri športe, milí diváci. Výborný futbalový zážitok si v sobotu 17. augusta odnieslo 900 fanúšikov. Na Humenskom štadióne sa odohral majstrovský zápas 5. kola typu z 3. ligy Východ. Tabuľkovo 3. FK Humenné hostili lídra 1. FC Tatran Prešov. Od úvodných sekúnd sa hral akčný bojovný futbal. Obidva celky si nič nedarovali. Už v 52. sekunde hostujúci Vincent Kopín technickou strelou ohrozil bránu domácich. Našťastie domáci gólman Dávid Slávik jeho zámer prečítal a efektnou robinzonádou zlikvidoval. O 8 minút na opačnej strane vyskúšal reflexy Milana Winslera jedovkou domáci Patrik Košuda. Ako prvý sa radovali hostia. V 11. minúte po jednoduchej akcii hostujúci Daniel Pavúk otvoril skóre. No už v 27. minúte po nedovolenom zákroku na Vladimíra Voroňáka v 16. hostí domáci vyrovnali na 1-1. Pokutový kop s istotou premenil Filip Serečin. Po vyrovnávajúcom góle sa tempo hry zvolnilo a do polčasu už gól nepadol. Do šatni odišli mužstva za stavu 1-1. Druhý polčas nezačal pre domácich veľmi dobre. Už dve minúty po polčasovom hvizde Kristián Hirka zacentroval do 16. Humenčanov a aktívny Vincent Kopín hlavičkou poslal hostí do vedenia. 47. minúta 1-2. Po inkasovanom góle domáci FK dostali Prešovčanov pod tlak a v 53. minúte ho Lukáš Kulík po prihrávke od Filipa Serečina pretavil do vyrovnávajúceho gólu. Aj po tomto góle hrali obidva celky ofenzívne. Domáci síce spálili niekoľko tutoviek, asi najväčšiu v 68. minúte, ale snaha po výhre sa vyplatila. V 3. minúte nadstaveného času po rozohratom priamom kope sa dostal k lopte nekrytý humenský kapitán Cyril Vasil a nepríjemnou skákajúcou strelou zaistil domácim víťazstvo. FK Humenné 1. FC Tatran Prešov 3-2 po polčase 1-1. Počas leta neoddychujú ani hokejisti, i keď ich sezóna začína až v septembri. V rámci letnej prípravy zorganizoval mládežnícky hokejový klub Humenské Levy letné sústredenia, na ktorých sa zúčastnili mladí hokejisti z prípravky aj z kategórií mladších i starších žiakov. Ešte v júni si sústredenie užili na Zemplínskej Šírave 19 hráči kategórie 2. až 5. ročníka s trénermi Jozefom Sorokáčom, Milanom Machom a Erikom Zobom. Mladí hokejisti mali pestrý program hlavne so zameraním na tréningovú časť, ktorá bola dvojfázová. Plávanie, futbalový turnaj, popri tréningoch absolvovali aj pešiu túru, plavby výletnou loďou či opekačku. 1. augustový týždeň sa zase na sústredení na Liptove stretlo takmer 50 hokejistov z tried od 5. do 8. ročníka. Humenskí hokejisti pod vedením trénerov Milana Mareka Macha, Erika Zobu, Jozefa Sorokáča a trénera brankárov Rudolfa Jurčenka zdokonaľovali svoje zručnosti dvakrát denne na ľadovej ploche v arene Jana Laca v Liptovskom Mikuláši, rovnako tak na suchu, kde sa venovali uvoľňovacím cvičeniam. Deti mali okrem tréningov aj bohatý voľnočasový program. Využili sa veľmi dobré možnosti v okolí na kolieskové korčule, relaxovali v bazéne a nechýbala ani túra na žiarsku chatu. Popri náročnosti tréningov si deti s trénermi užili veľa zábavy, vďaka čomu sa opäť utužili vzťahy v kolektíve. Počas letných prázdnin zožínala úspechy humenská tenisová mládež. V auguste sa mladí tenisti zúčastnili troch turnajov a na všetkých získali vysoké ocenenie. V Bratislave reprezentovali 1. TC Humenné na turnaji starších žiakov triedy A Diana Podolská, Karin Feriaková a Sebastian Minich. Sebastian sa stal víťazom štvorhry spolu so Simonom Normanom, ktorý ho porazil vo finále dvojhry. Dievčatám sa po dobrých výkonoch ale víťazné priečky nepodarilo obsadiť. Na turnaji detí do 10 rokov s názvom Tatry Cup 2019 sa v silnej konkurencii nestratili ani humenskí hráči Nikolas Karandušovský a Christian Valalik. Christian sa stal celkovým víťazom turnaja. A počas uplynulého víkendu sa na turnaji starších žiakov triedy C v Michalovciach zúčastnili Diana Podolská a David Keller. Diana vyhrala jedno kolo, v ďalšom kole ju vyradila neskoršia víťazka turnaja. David bol na turnaji prvým nasadeným hráčom a víťazstvo si vybojoval v dvojhre aj štvorhre. Predtým, ako sa s vami rozlúčim, vás ešte chcem pozvať na športové podujatia. V sobotu 24. augusta odohrajú na domácom ihrisku zápas 6. kola FK Humenné proti súperom OŽFK Šariské Michalany so začiatkom o 16. hodine.
A pre nadšencov basketbalu je tu pozvánka na budúcu sobotu 31. augusta. Dovtedy je stále čas prihlásiť sa do ďalšieho ročníka humenského streetballu, ktorý sa uskutoční v prípade priaznivého počasia už tradične v areáli základnej školy Pugačevova. Zo športu je to už na dne všetko. Prežite pokojný víkend a dovidenia o týždeň.